Možno je čas, aby som sa stiahla a nechala na tebe, nech si lámeš hlavu. Ty by si mi prenechala biznis? Otvoril by som si kadernícky salón. Ja som vedel, že ty si prišiel kvôli mojim vlasom, ty maniak. Naša akcia má názov Policajt, najlepší priateľ občana. Polícia krive. Okradli vás? Zavádzame systém známkovania policajtov, áno. Čo kričíte? Čo sa máme rozkrájať? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.